Čaute. Dneska by sme si mohli otvoriť nanodropy tu na pokiaľ by som chcel to vykúpiť tu na toto by bolo posledné, mám 780 gemov, čo vychádza presne na toto. Ale sme vyššie 8 mm. 6 gemov sa mi vyššie, no nič, takže tak, no poďme na to. Ľudne, poďme. Nechcem toľko gemov tracať, no ale čo už. Pre video len spravím, ideme. Prvých. No poď, dobre, no prvé máme kúpe. Skúsime taktiku, takú 2, šrúbka, dobre, 3 medium. Nič, nevadí. Šrúbka, plus 1, šrúbka, nie, také nám nesmie padať. 20 blingot, na čo mi je? 100 gemov. 2, šrúbka, no, dobre, zatiaľ to fakt není lucky. Dáme tak, dobre, a prosím, nie šrúbka. Yes! Large, akože stačí. Poď mutácia na Ziggyho, dobre, nehnevám sa. To je všetko, nevadí. Šrúbka, 1, po 3, dajde 3 bude, tu bol 3. Šrúbka, nevadí. No, 1, šrúbka, nevadí. Ťažké. To proste skemuje, čo s tým. Pojďme ďalšie. Musím. 2, nič, 2, nič, nepadne. No, mutácia na koho? Dobre, na Damiana, presný bod. Asi ja nehrať, nebudem došnevať. Šrúbka, 1. No nič, toto bolo fakt 10 failov. Teraz chceme extra large. Takže 3x3. 3, poď! To bude, nie 2, a poď ešte 3 poď. Nie šrúbka large, iba. Nevadí. Asi ani mutácia. Dobre. Poď, skin tam bude. Skin! Dobre, skin! Mutácia, nevadí. Nabehu. Škoda. 1, šrúbka, 1. Fúha. 1 šrúbka, dobre, plus 2, plus 3. Šrúbka len, nevadí. Nič nepadá. Tu na, plus 1, plus 3, poď plus 3. Yes! Extra large, stačí zatiaľ. Zatiaľ to je dobré. Bibi. Dobre. Poď! Nevadí. Squeak. Dobre, celkom dobre. Jak to vychádza? 100, 200, 300, 400. Vychádza to presne tak, jak som to chcel. 5000 blingov tam. No, ideme na ďalšie, no. Tak, 1, šrúbka. Fú, to teraz strašne veľa gemov som utratil, no. Poď, aspoň 3. Medium, ale tak, že. Poď mu to. Nechápem, prečo, jaká šanca je na skin. Lebo akože skin mi ešte ani raz nepadol. A to som dosť otvoril. 1. Proste ja neviem, aké taktiky. To mutáciu nevadí. Shade. Hodí sa. 1, 2, 3. Dobrá taktika zatiaľ. Poď na bolta. Dobre. Nenevám sa. Iba 1 mutácia. Nevadí.
2, 3. Dve medium, no. Asi pôjdeme tam. Dobre, no máme aspoň mutáciu na Jessie. Je Key. Sme zase pin. Zle sme tu, ideme na toto. Raz, 2, 3. Taciana na Giu asi to bude. 1, 2, 3. Medium. Mutácia bude. No Shelly, yes! Shelly je strašne. Daryl bude. No tam, nie, tam je Nori. Ja dobre. 2, 1. Však tam, videli ste Nori? Tam bola Nori. Či to bol Puk? Alebo ja som len zle vidím. 3. Large. No povedal aspoň. Podskín. Nori, vidíte? Tam bola Nori. A keby už bola v hre, ale pritom ešte není. Jak môže mať mutáciu? Či je v hre? Alebo není. Nie. Ideme sa na to pozrieť. 1000 blingov, a tu máme. Je tu Nori? Tu není Nori, to čo bol za bug? To čo bol za bug? Ja potom neviem. Čo to bol za bug? Ale bola tam Nori, alebo som slepý? Teraz mi to ani nedáva logiku. Čo? No, neviem. Kašľame na to, asi to bol len taký bug. Ale nepadla mi a pritom bola prvá. Prvé, čo padne, tak by malo to byť. Len no ešte nie je v hre, asi to bol len taký bug, alebo ja už neviem čo. 3 chcem. Dobre, medium aspoň. Poď mutácia, dajaká nepadá. 1, 2, 3. 20 blingov, toto je fakt veľa. Ale do mutácie konečne na Ember. Či na Legendary. Dobre, Sandy. Ďalší Legendary. Sorry, ale teraz nesmiem. 2. 3. Poď. 3. Poď. Extra. Poď, prosím. Poď. Skin. Mr. Pig. Nevadí. Skin. Mutácie mi padajú strašne veľa. Fú, ti drbe. Čo ti drbka? Fú. Tu bolo. Nie. Ale dobre, 3 medium, no. Dá sa. Koľko už ich máme? Tých mutácií, akože už ich máme celkom dosť. Epikov by som mal mať najviac. Star in 5 dní. O 5 dní bude Nori. Dobre, ideme posledné to vykúpiť ešte. Ešte mám gemijský kus.
Kde to je? Jej to tu bolo. Som to preklikol, nevadí. Posledných 6 kupujeme. A poď. 3. Toto nič. To nič. 150 kreditov. Akože z toho najhoršieho. 3. A sme mohli mať, keby tam bolo 3. Dobre, mám ďalšiu mutáciu na Barleyho, tak. 3. Poď. Yes. Dobre. Poď, PC, to je bomba. Nie, Mandy. Som myslel, že mám PC. A nie, ja vlastne ani nemám skin. Čaká? No. Oh my god, a teraz som sa vylákal. 2. Po 6. Dobre, 6. Extra large, poď. Poď, čo padne. Ani mutácia? Mám toho? Ešte nemám. Dneska sme mohli získať toho loada 2. Dobre, nevadí. Mutácia? Nebude. Mám ho. Legendary Brawler. Teraz idem všetko na Perlio. Jaj. Kit. No. Ideme sa pozrieť, jak sme na tom. No, máme 30 gemov a 30 gemov. Čakajte. 30 gemov. 9 gemov mi bolo nie. Neviem. Keď tak ešte možno jedno by som toto vedel kúpiť. Dobre, tak teraz. Teraz idú 15. Posledných 15 kupujem. Po 3. 2. Jaj, extra large. Už je dobré, poď, mutácia. Skin ja chcem nakedy aj skin. Poď skin. Teraz padne skin. Skin. Nevadí, aj mutácie sú dobré, keď som pozbieral všetky, ktorých ja mám brawlerov. Dobre, všetkých nemám. Opäť large. Mutácia na Leona bude. Nie, na Griffa dokonca. Podľa mňa lepšie určite. Asi Rosa alebo Gas. Skrutka. Jedno nevadí. Mutácia nebude. 2. 1. 2. Skrutky tam len boli. No, mutácia asi na Sema Karala alebo na Sema. Teda to nepadá. Tak. Chcem 3 proste. Tak. Yes! Nie. Yes! Dobre, aspoň extra large. Aspoň. Aj keď som mohol mať to najlepšie, ale to nevadí. Yes! Legendary skin, tam je! Yes! Čo ti rve? Ja som si ho chcel kúpiť za gaming. Netreba vôbec. Large, poď. Dačo padni. Mutácia. Boa. Skin. Ja som... konečne skin. Konečne, že skin padol. To sú medzi našimi poslednými dropami nejaké medium, mutácia, vždycky. Poď na
Ja neviem, vlastne koľko sa nemám. 3, poď. Toto. Yes! Extra large. Skin, poď, skin. Eevee bude. Poď, skin. Skin! Teraz pane skin, prosím. Mega. Yes. Skin. Nevadí. Nevadí. Škoda. 1, 2. Šrubka 3 medium. Ale za ten skin som fakt vďačný. No, 6. Rovno dostaneme 30. 36 ešte nemám na to. Dobre, tak. Dobre, máme skin. Máme skin. Dobre. $300 či 300 gemov skin. Nádherné, ďakujem. Kde ju mám, Shelly? Tu je. Čo ti drbe? Prvý legendary skin na Shelly a hneď ho získam. Dobre, tak čaute, vidíme sa na budúce. Čau.